Ahoj, ja sa volám Emil a prevediem vás aplikáciou SSD. S čím vám zavedenie aplikácie SSD pomôže? Zjednoduší prístup k informáciám a prehľadnosť. Zefektívni a zrýchli prácu a riadenie. Zníži administratívne zaťaženie a chybovosť. Zrýchli proces vybavovania. Minimalizuje náklady. Zvýši kvalitu a zaručuje konzistentnosť v údajoch a zvýši zodpovednosť u zamestnancov. Zníži náklady o finančné prostriedky ušetrené za kancelársky papier. Ako aplikácia SSD funguje? Ukážeme si, ako u nás v Emeli využívame aplikáciu SSD v module Dochádzka. Najskôr si otvoríme webový prehliadač a otvoríme si stránku aplikácie SSD. Zadáme prihlasovacie meno a heslo. Teraz sa pozeráme na prostredie aplikácie SSD. Pridáme si žiadosť na dovolenku. Vyplníme potrebné údaje. Žiadosť uložíme a odošleme na schválenie. Žiadosť sa poslala na schválenie. Osoba určená na schvaľovanie dovolenky a iného prerušenia z práce dostane notifikáciu so žiadosťou o schválenie. Po schválení dovolenky alebo iného prerušenia z práce príde notifikácia o schválení. Takto schválená dovolenka a iné prerušenie z práce sa automaticky v systéme SRS premietne v module Dochádzka a v module Mzdy to automaticky započíta do mesačného výkazu.